pointu poviem celého, že na konci sme hrali s neporazeným mužstvom Honved Budapešť v tom zápase, v poslednom kole jesennom, a prehrávali sme 2-3 a vyhrali sme 4-3. To musel byť pamätný zápas. Áno, no a maďarské správy začali, že neporazený Honved prehrá Tatabány. Takže to bolo také, že no a prišlo to medzi obdobie, tak som išiel som tam, hovorím, čo ako mám určite typy, lebo som potreboval rýchlostné typy. Tam bolo strašne veľa skúsených hráčov, ale pomalých jak sopel. Jak sopel boli pomalí, hej. Mal 350 ligových zápasov a aj moja babka by ho predbehla.